Aká má byť úloha škôl v spoločnosti? Znamená uplatniteľnosť na trhu práce, že sa musíme vzdať svojich túžoba záľub? Alebo naopak, čo všetko potrebujeme zladiť, aby sme sa efektívne uplatnili a necítili frustráciu z toho, čo študujeme a robíme? Ono to je zase aj taký trojuholník. Každý človek má nejaké svoje predispozície, nejaké schopnosti, potom má človek nejaké záujmy, to, čo ho baví, to, čo by chcel robiť. No a potom je tu tretia strana toho dopytu na trhu práce, čo vlastne ľudia od neho požadujú alebo aké služby by od neho chceli. A do tohto musí nejakým spôsobom zapadať aj to vzdelávanie. Tak a práve o tom, čo od škôl chceme, sa dnes budeme rozprávať s analytikom Robertom Chovanculiakom. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast, počúvate podcast Ines na dnes. Nedávno si napísal článok Aká je úloha škôl v spoločnosti No a rozprúdil dosť živú debatu a vzniklo viacero komentárov proti argumentov aj otázok No a tak sme sa zhodli, že stojí za to sa na tieto rozpory pozrieť Začnem tak zo širšia Hneď v úvode zdôrazňuješ, že sa v tomto texte chceš zamerať na stredné a vysoké školstvo Je jasné, že vo forme a samozrejme aj obsahu vzdelávania na základnej škole oproti tomu na strednej a vysoké je nevyhnutne rozdiel. Čo je pre teba kľúčové v tomto rozlíšení, teda od čoho by sa malo ideálne odvíjať nastavenie vzdelávacieho procesu v jednom a v druhom prípade? Podľa mňa taký najlepší rámec na túto diskusiu vytvoril Vladimír Burian, odborník na vzdelávanie, ktorý raz napísal komentár, kde sa spýtal svojich čitateľov, že či by sa malo vzdelávanie viacej podobať na inkubátor alebo simulátor. Simulátorom myslel vzdelávanie alebo školu, ktoré sa snaží pripraviť žiakov na to, čo sa deje vonku, snaží sa byť praktické, užitočné a snaží sa dať nejaké reálne vzdelanie pre tých žiakov inkubátorom myslel vzdelávanie, ktoré naopak sa snaží keby chrániť tých žiakov voči vonkajšiemu prostrediu, snaží sa im vytvoriť také bezpečné miesto, kde môžu experimentovať, zisťovať, zaujímať sa bez toho, aby sa museli trápiť tým, čo sa deje vonku a či to je prakticky využiteľné a že na čo im to v budúcnosti bude. A toto podľa mňa je také dobré zaramcovanie a ono to dáva aj zmysel z toho pohľadu, čo ja si myslím, že vyššie vzdelávanie by malo splňať takže inkubátorom nazývame základné školy a tým simulátorom práve tie stredné a vysoké, tak? Presne tak. Super. Um, pointou toho tvojho komentára v princípe bolo, že vyššie vzdelanie, teda stredoškolské a vysokoškolské, by malo byť koncipované tak, aby študentov jednotlivých odborov pripravilo na budúce zamestnanie, tak ako si to vlastne teraz aj popísal v tom prirovnaní, a že sa potom teda absolventi dokážu uplatniť na trhu práce. Nakoniec to, čo sa vo verejnej debate opakuje už celé roky, že potrebujeme oveľa lepšie prepojiť vzdelanie s praxou. No a autor jednej reakcie si to vysvetlil tak, že zameraním sa na uplatnenie na trhu nevyhnutne zamedzíme časti študentov venovať sa oblastiam, ktoré ich zaujímajú. No pri tom mne ako prvé napadne, že veď predsa tieto dve veci sa vôbec nevylučujú. Čo si o tomto argumente myslíš ty? Ja si myslím, že tiež sa nevylučujú, aj keď je to náročné spojiť tieto veci. Ono to je zase aj taký trojuholník. Každý človek má nejaké svoje predispozície, nejaké schopnosti, potom má človek nejaké záujmy, to, čo ho baví, to, čo by chcel robiť. No a potom je tu tretia strana toho dopytu na trhu práce, čo vlastne ľudia od neho požadujú, alebo aké služby by od neho chceli. A je ťažké spojiť všetky tieto tri strany, že človek si nájde takéto zamestanie, ktoré mu ide, ktoré ho baví a po ktorom je aj dopyt na trhu práce. Ale myslím si, že toto je práve úloha niečoho, čo sa nazýva kariérne poradenstvo, že žiakom už od malička by mali pomáhať v takomto ich raste a takomto sledovaní tej správnej budúcnosti a kariéry pre nich. Dnes to funguje takým spôsobom, že máme tu podľa zákona nejakých kariérnych poradcov, ktorí fungujú na základných a stredných školách, ale ono to prizajme si nefunguje úplne optimálne a častokrát to robia ľudia, ktorí sa k tomu dostali tak nejak z inej práce, nie sú to nejakí experti v nejakej konkrétnej oblasti a ono to potom tak keby vyzerá, že oni naozaj najlepšie vedia poradiť tým študentom, ako získať prácu kariérneho poradcu. Ale dá sa to robiť aj inak. Dnes už sa objavujú mnohé služby, ktoré sa dajú nazvať ako kariérne akcelerátory. A to sú jednoducho naozaj profesionáli v rôznych oblastí, ktorí mladým ľuďom alebo žiakom pomáhajú naprieč celou ich kariéru. Teda pomáhajú im s výberom odboru, s výberom tej správnej školy pre nich, taktiež potom im pomáhajú na samotnej škole, ako to vzdelávanie dokončiť a následne im pomáhajú aj pri hľadaní práce. A takýto systém býva väčšinou financovaný nejakým podielom na budúcej mzde tých samotných absolventov škôl. Ale nemusíme akéby vytvárať až takéto futuristické systémy, ono sa to dá vytvoriť aj v tom dnešnom systéme, len chcelo by to akéby zmeniť tie motivácie tých jednotlivých účastníkov škôl. Prejdem k ďalšej reakcii. V tej zase jej autor poukazuje na podobnú vec a to dôležitosť na prvý pohľad zbytočných častí vyučovania a prirovnáva tento koncept k futbalovému tréningu na ktorom futbalisti zdokonalujú svoj výkon klikmi a zhybmi, hoci v reálnom zápase samozrejme neklikujú. A teda v praxi ich priamo nevyužívajú. Všetci chápeme dôležitosť takéhoto tréningu, no možno by sa dalo pokračovať aj tým, že ani futbalisti nenacvičujú napríklad baletné plie. Smerujem teda k tomu, ako vnímáš a ako rozlíšiť dôležitý a nadbytočný kontext v tom procese výučby. No, tu sa musím priznať, že ja nie som odborník na nejaké konkrétne pedagogické a didaktické techniky a na to, že čo by sa mali tie deti na školách učiť, lebo to je akéby normálne povolanie, ktoré majú robiť experti a odborníci. A ja som iba obyčajný ekonóm a podľa mňa je dôležité, aby školy mali nejakú spätnú väzbu. To znamená, že ja si tiež viem predstaviť, že keď chceme pripraviť nejakých absolventov na trh práce, to neznamená, že musia robiť iba to, čo následne budú robiť v tej práci, že tam môže byť aj nejaký tréning, ktorý pozostáva z niečoho iného. Hovorí sa o tých mekých zručnostiach, možno nejaké spolupráci, vyhľadávaní informácií a podobne veci, ktoré akože a priori sa následne nerobia v tom zamestnaní, presne v tej istej forme, ale je dôležité, aby tá škola mala spätnú väzbu. To znamená, aj ten futbalový tréner, ja neviem, čo sa majú učiť tí budúci futbalisti na tom tréningu alebo čo majú trénovať, ale viem, že ten tréner má spätnú väzbu. To znamená, že keď s nimi bude nacvičovať nejaké to baletné plie, či flie, či jak si to nazvala, tak v skutočnosti ono to môže viesť k nejakému lepšiemu výkonu na trávniku, ale myslím si, že to nebude viesť a to, že to nerobia, je ja asi dané tým, že keby to tam naozaj tí futbalisti robili, tak nakoniec by im to nejak nepomohlo a ten tréner by skončil. A takéto niečo by podľa mňa malo byť aj na tých školách. Že jednoducho školy, ktoré produkujú a vyplúvajú veľké množstvo absolventov, ktorí nakoniec si nenajdú na trhu práce uplatnenie, tak oni by mali byť nejak penalizovaní a to takým spôsobom, že nedostanú zaplatené za tých svojich absolventov. Ono sa to dá nastaviť mnohými spôsobmi, akože nemusí to byť taký ten čistý systém, kedy vlastne si žiak za to platí nejakou časťou svojej budúcej mzdy, že je tam takýto priamy vzťah medzi školou a tým absolventom, ale ono to môže byť obklukové aj cez verejné financie, že tá škola nakoniec uvidí nejaký časť toho svojho normatívu, teda toho svojho príspevku na žiaka, až v momente, keď ten žiak sa dostane na trh práce a je úspešný. Áno. V rámci reakcií ako poslednú vec ešte spomeniem postoj prvého spomínaného autora, a teda, že ekonomika sa musí väčšmi prispôsobovať človeku, jeho záujmom, ašpiráciám a dispozíciám. Ten si tvoj text totiž interpretuje tak, že vlastne chceš nútiť mladých ľudí prispôsobovať sa ekonomike. No už na mňa jeho komentár pôsobí, ako by mala ekonomika vystupovať ako nejaká abstraktná entita s mocou rozhodovať. Nie sme to ale my, čo svojou činnosťou ekonomiku ako takú vytvárame. No a keď si mi toto povedala, tak ja som ti povedal, že to je výborný point a mňa hneď nenapadlo, keď som si to čítal. A podľa mňa je to presne pravda, že to ekonomika to nie je nejaký vedúci, ktorý nás tu bičuje, že toto to, to, to musíte pre nás robiť, ale to sme my všetci ľudia, ktorí chceme mať kvalitné služby a chceme spotrebovať kvalitné tovary a to niekto musí ako keby pre nás robiť. No a ten, kto to pre nás robí, sa musí niekde vzdelať a to vzdelanie by mu malo pomôcť k tomu, aby nám vedel uspokojovať tie potreby. A podľa mňa to nie je iba o tom, že my niečo chceme od tých druhých, ale aj ľudia sú radi, keď majú pocit užitočnosti, keď vedia robiť niečo, čo druhých ľudí robí šťastnými a keď tí druhí ľudia sú za to ochotní platiť. A ono existuje celá taká japonská filozofia života, sa to nazýva, že ikigai, a ona vlastne hovorí o tom, že človek je vtedy akéby naplnený, keď robí niečo, čo ho baví, v čom je dobrý, čo prináša spoločenské blaho a zároveň sa tým vie aj nejakým spôsobom uživiť. A keď sú akéby naplnené všetky tieto políčka, tak vtedy je človek naozaj šťastný a do tohto musí nejakým spôsobom zapadať aj to vzdelávanie. Lebo podľa mňa ešte horšie, ako keď človek robí niečo, čo až tak nebaví, je keď sa mu nenaplnia jeho ambície. To znamená, že my akoby nechávame tých mladých ľudí vzdelávať rôzne odbory, ktoré majú ďaleko od uplatniteľnosti na trhu práce a takýmto spôsobom akéby vytvárame také vzdušné zámky, nejaké sluby. Oni nakoniec prídu na ten trh práce, neuplatnia sa a to je podľa mňa naozaj horšia situácia, keď majú taký pocit nenaplných ambícií, nejakého sklamania a potom to zvalujú na spoločnosť a to vytvára keby také nezdravé nejaké tendencie v tej spoločnosti. Uh -huh, áno. Na záver teda vrátim sa úplne na začiatok. Aká je úloha škôl v spoločnosti? Alebo teda, kedy nám škola bude k najlepšiemu užitku? Aká je tá tvoja vízia? No, ja som aj v tom mojich textoch písal, že podľa mňa neexistuje nejaká jedna správna odpoveď a teda nemám ju ani ja. Podľa mňa existuje iba nejaký systém, ktorý sa ju bude snažiť objavovať a neustále aktualizovať o to, čo ľudia naozaj chcú. A ja sa môžem len domnievať, že ľudia napríklad na tom základnom vzdelávaní, oni naozaj chcú, aby tie deti boli v tom kvázi inkubátore a mali tam bezpečné prostredie, kde môžu naozaj prísť na to vôbec, čo ich baví a čo chcú robiť v tom živote a aké sú všetky možnosti toho, čo sa dá študovať a ako sa dá uživiť v živote. A tuto podľa mňa tá základná škola tak trochu zlyháva a ona nie je dostatočný inkubátor, hej, že ono je to v skutočnosti skôr taký by simulátor nejakej vdialacej fabriky, kde tie deti všetky sedia a ako na bežiacom páse musia sa vzdelávať v zásade podobné veci v takých až nezaujímavých veci, ako nejaká vetná skladba a učenie sa naspameť, že aké podniky sú v nejakej kotline a jednoducho takéto akéby zbytočné veci, ktoré v skutočnosti ich nerozvíjajú ale iba ich nutia sa učiť tie veci, ktoré sa rozhodli nejakí ľudia, že majú vedieť teda podľa mňa, aby som to teda skrátil, že dnes tie školy základné sú malo inkubačné a tuto by som videl väčší priestor na vytvorenie nejakého takého prostredia, kde sa tie deti môžu rozvíjať. Malo by to byť skôr naozaj o tom, že užívajú si svoje detstvo, baví ich, to je tam zábava a zároveň sa im rozšírujú obzory. Sme radi, že ste si na svojich 10 minút vybrali práve tento podcast – a ak by ste nás chceli podporiť, ako zamestnanci nám ešte do zajtra 30. apríla môžete venovať svoje 2% z daní. Ale tiež to môžete urobiť aj inou formou, návod nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. To budeme tiež veľmi radi. Ďakujeme a do počutia. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.